Hej. Tak čau Kubo. Čau Kubo. Čau hej, ja som Maťo. Ja som Marek. Karčik a Lejči. A kam idete? Do Ruska. Soči, Soči. Vieš, ideme sa tam pozerať na jedného super lyžiara. No, a dúfam, že točíš aj medzi nami. Čo? Taký signál, že... Tam majú. Aha, tam sú typenku. Nás nie natáče, nás nie, nás nie. A čo idete robiť v Rusku? Baliť ženy. Čo ideme robiť v Rusku? Pretekať? Nie, asi pretekať, no. Baliť ženy? Jesť? Pretekať? Baliť ženy? Vlastne musíme okúšovať každú kuchyňu sveta, ktorá tam bude. Keby len to. Tam bude veľa vecí na koštovanie. To zase ma to musí koštovať, ja nemôžem. Chlapci, tak vaše ciele... Ty už máš frajerku, ne? Ty vieš, že ho vidíš? Vidíš? No, už to máš náradne. Platonické. Jaj. Vaše ciele do Ruska sú teda aké? No, moje ciele sú... Prežiť? Prežiť let domov. Stačí aj tam, keď prežijem. A... Povieme to na rovinu. Povedzme, mať medailu. Mať medailu. Bobby práve, stačí mi Bobby práve mať medailu. Nemusím ju presne mať ja, stačí keď budeme tu na Maťku. Mohol by si ju mať ty. Alebo tu na Kupko. Ale... Neprávim tebe. Alebo tu na Tomáš. Tak ešte povedz si niečo ľuďom, čo nás sledujú. Sa mi zdá, že si dochádza baterka, počúvaj. Bývala Slovensko. No ináče, žiaľ moje si na Slovensku, kamarád. Čiže nerádio Viva, ale Viva na Slovensku. Dobre, on toto čiška, takže teraz chod za ňou, podaj jej ruku a toto skáže. Nebaj, poď. Á, nejdem. Mačko sa hanbí. Vieš, prídeš tam, jednoducho...